Dnes sme odštartovali kampaň EU a ja, EU and me. My chceme prostredníctvom pohľadu mladých ľudí, mladých režisérov a krátkych videí približiť, čo Únia konkrétne prináša mladým ľuďom. Preto by som aj ja chcel pozvať všetkých mladých Slovákov a Slovenka, aby vyťahli svoje smartfóny a prostredníctvom ich pohľadu nám približili, čo pre nich Európska únia znamená. No a tí najlepší budú mať šancu urobiť z toho malometrážny film. Takže veľa šťastia a dúfam, že získame veľmi veľa dobrých nápadov. Ja som veľmi rád, že dnešný deň Európy v Bratislave sa naozaj vydaril. Aktivity, ktoré sme pripravili, aj kultúrny program zaujal. Som rád, že si to Bratislava neužijeme.